Volám sa Ondrej Buranský, som informatik, ale mojou vášňou je argentínske tango. Nie je to len tanec, ale všetky zložky kultúry. Hudba, literatúra, poézia, výtvarné umenie, divadlo, film, móda, ale tancujem veľa. A keďže tancujem veľa, je aj veľa tanečníc, ktoré si so mnou radi zatancujú. Filip, Kristof, Eduardo, Dini, Cristina, Gustavo, Edi, Lin, Fabricio, es la revancha del tango, ya sola, Troy, locura, mal profesor, Zappa, Kruder, Dofmeister, Pugliese, es la revancha del tango. Tango pre mňa znamená návrat takej prapôvodnej dokonalosti, celistvosti. Jednoducho človek sa cíti v tom tangu byť úplnejší, ako keď je sám. Je to tanec objatia a takzvaný nekonečný tanec nekonečných možností. Su frágil figurita iluminaba el salón. Presencia de alas de tango alucinado y seductor. Si Escola la hubiera visto, se la llevaba con él. Tan pálida en su vestido negro, volaba de placer. El tiempo no era tiempo en aquel lugar. Un solo gozo era ver las parejas bailar. Cada giro en mi cabeza fue una historia. Buenos Aires, con su magia, se metió en mi memoria. V Českom Mikuláši som otvoril štúdiu vo februári, kde sme začali s pár dievčatami tancovať. Postupne som od septembra otvoril už aj kurzy. Pomaličky nás pribúda, ale ťažké pre ľudí nalákať na tango. Ako existujú také mýty o tangu. Človek na Slovensku, keď počuje slovo tango, si predstaví ružu v ústach, tie mykané pohyby a dlhé kroky, a kdežto toto je strašne milná predstava, najmä argentínskom tangu, ktorému sa ja venujem. Toto tango málo kto pozná a väčšinou je to tak, že ak sa človek dostal k tangu, nie je to preto, že by ho hľadal, ale že si ho tango našlo. Argentínske tango vzniklo na povodí rieky Rio Plata pri ústí v mestách Buenos Aires a Montevideo počas veľkej hospodárskej krízy, kedy strašne veľa ľudí z celého sveta, z Európy, z Ázie aj z Afriky cestovalo za prácou aj do Južnej Ameriky. Argentínske tango sa dosť spája aj s nevestincami. Určitá časť bola aj tam. V tom čase tam bolo strašne veľa chlapov, asi o 100 000 viac chlapov ako žien, a muži sa snažili ženám zapáčiť. Hej? A jeden z aspektov bolo práve to, aby dobre tancovali. Je to figura z 5. kroku, ale vieme, že sa dá tancovať aj inde. Viete to? Či ešte som vám to vydal? My sme si dali do základného kroku do 5. kroku. Približne v roku 1912-15 začal taký prerod toho argentínskeho tanga do takej romantickej polohy. Začala sa
robiť hudba, ktorá bola trošku romantickejšia a začala sa používať napríklad poézia. Gro začala byť žena, jej krása, jej krásne nohy a toto tango v podstate očarilo celý svet. Začiatkom toho 20. storočia bolo stále tancom spodnej vrstvy chudobných robotníkov. Približne v takých 30. rokoch, vďaka najmä Carlosovi Gardelovi, vycestovalo do Paríža a z Paríža sa dostalo aj naspäť do Buenos Aires, už aj do salónov a do tej strednej a vyššej vrstvy, kedy vlastne začalo nielen odburovať hranice kultúry, či už sú to rôzne národnosti alebo rôznej viery, ale už aj začalo odburovať bariéry rôznych spoločenských vrstiev. Hej? Čiže mohli si zatancovať už aj chudobnejší s bohatšími. Tango začínalo naberať svoju podstatu, ktorú preberala z ideí francúzskej revolúcie. Sloboda, rovnosť, bratstvo. Sloboda spočíva v tom, že dokážeme v tangu zatancovať aj to, čo si nevieme predstaviť, že by sa zatancovať dalo. Rovnosť prichádza v tom, že už ten mačizmus sa vytratil a rovnosť medzi mužom a ženou sa začína viac prejavovať a žena dostáva celkom zaujímavú rolu v tomto tanci. A bratstvo, komunity ľudí, ktorí tancujú toto tango, doteraz majú také, ako by som povedal, rodinné maniere. Jednoducho prídu na milongu, stretnú sa tam a tak ako s rodinou jednoducho sa objímajú, poboskajú sa každý s každým. V podstate sa tam ľudia dosť často poznajú a aj keď sa nepoznajú, stále sa rovnakým spôsobom správajú. Takže tieto tri idei sú dosť také silné v tomto argentínskom tanci. No, prvýkrát som argentínske tango videl v Saragose v Španielsku asi pred 12 rokmi. Bol to taký zaujímavý moment, ktorý sa mi naskytol pri obhliadke mesta. V jednom takom malom, na takom maličkom námestičku si tancovali ľudia do kruhu. V tesnom objatí s nohami stvárali divy a ja som tam zostal stáť otvorenými ústami, že čo to je. Ja som nevedel vtedy, že to je argentínske tango. K nemu som sa dostal pred 5 rokmi prostredníctvom videí na YouTube. A vtedy som si začal uvedomiť, že aha, toto je celkom zaujímavý tanec. Ako predtým som skúsil salsu a tancoval som si na diskotékach tým takým klasickým spôsobom. Ale toto ma nadchlo a začal som ho tancovať viac a viac a už sa mi neráta deň, kedy si ho nezatancujem. En el mundo habrá un lugar para cada despertar, un jardín de pan y de poesía. Ja som začal s tangom tak zo začiatku tak zľahka v úvodzovkách, bolo to raz týždenne na určitých kurzoch a neskôr som sa dostal do ďalšej tanečnej školy. Po 3 mesiacoch mojho tancovania prišiel do tejto školy Miguel Sumaria, môj teraz už veľmi dobrý kamarát z Argentíny a vtedy som si predplatil pernamentku a bol som na tangu každý deň. A keďže som tancoval veľa a veľakrát som bol nielen na kurzoch a workshopoch, ale som často aj praktikoval, čiže trénoval to tango, na týchto praktikách sa ma veľakrát začali vlastne ostatní tanečníci pýtať: Ondrej, a toto sa robí ako? A pomôžeš mi s týmto a tak? A ja som sa vtedy začal zamýšľať nielen nad tým, ako sa tango tancuje, ale aj ako ho vysvetliť, aby sa tancoval. A to mi veľmi pomohlo. Doteraz v podstate to vnímam tak, že učenie je nielen učenie, že odovzdávam niečo, ale vždy sa niečo nové naučím aj ja. Každý jeden pár je špecifický, každý jeden pár má svoje klady, aj zápory, to znamená, že niečo sa mu darí viacej, niečo sa mu darí menej. A každým jedným párom ja prichádzam na nové a nové dôvody, prečo sa tancuje tango tak, ako sa tancuje. A to ma veľa naučilo. S tangom sa celkom nacestujem.
Nielenže chodím robiť kurzy, ale aj víkendové workshopy po celom Slovensku. Liptovský Hrádok, Banská Štiavnica, Košice, Trenčianske Teplice. V prvom rade sa musím však vzdelávať ja. A za tankom som cestoval do Bratislavy, Trnavy, Prahy, Viedne, Paríža a aj Buenos Aires. V Liptovskom Mikuláši je tango ešte veľmi mladé. Tancuje málo ľudí. Teraz cestujem do Košíc, kde je krásna skupinka ľudí. Tak ja vás tu všetkých znovu vítam. Začíname zase neskoršie, čiže ja to znovu natiahnem potom. Takže, mali sme prvú lekciu, na ktorej sme mali základný krok so štyrmi salidami. Salida atrás, salida común, salida común noble a salida americana. Mali sme očo. Z piatého kroku ideme odznova. 1, 2, 3, 4, 5. Očo, respektíve očo doble. Doble krusáda. V piatom kroku partnerka pred kríži. Vedím ju do oča, ľavou nohou dozadu. Partner za kríži. A ukončíme. Variácia doble krusáda. Partnerka pred kríži. My predkrížime, veľká prejde na druhú stranu. 6, 7, 8. Posledná figura je Media Luna. Na jednu skladbu. Snažte sa zatancovať všetko. Keď niečo nestihnete, nevadí. Tango vymýšľal aj muž s mužom, vymýšľal, že čo sa dá spraviť, čo sa stane, keď spravím toto. A vlastne skúšali to telo, mužské telo s ďalším mužským telom, aby to potom vedeli so ženou zatancovať. To bola prvá forma tanga, takzvaného primitívneho tanga, s tou ideou, ktorá je z nevestnici. Jednoducho zoberiem ženu a ona si povie, rob so mňou, čo chceš. Hej? A muž s ňou zatancoval tango. Moja partnerka ma pozvala, keďže sme boli na Silvestra a vyhrala lístky. Tak na kurz tanga. Tak sme začali na kurz chodiť k jednému učiteľovi a potom prišiel Ondrej. Tak sme pocítili zmenu a prišli sme k nemu. Ja som bola zvyknutá od svojich mladých čias stále robiť nejakú pohybovú aktivitu. No a jak pribúdajú roky, tak nejak fyzické aktivity ubúda. Ale tá pohybová aktivita mne stále chýba. A vlastne najprv som to robila také nejaké jazz gymnastika, sa tomu vtedy hovorilo aerobik a step aerobik a table. Potom som začala robiť spoločenské tance a teraz vlastne ma očaril Ondrej, ktorého som videla pred rokom na workshope v Košiciach a vlastne dal tomu nielen techniku, ktorá samozrejme každej pohybovej aktivite patrí, ale hlavne dal tomu niečo zo srdca a mne sa to páči, že je to také spojenie fyzickej aktivity a nejakej duše človeka a srdiečka. Nepozerajte sa tam dole, vy musíte nájsť tú jednu. Viete, čo myslím? Ježe, idem, idem a nájdem. Dobre? Pocit absolútnej slobody. Človek sa na tom parkete iba znáša, na nič nemyslí, počuje tlkot srdca toho druhého, počúva hudbu a tancuje. Thank you.
Mne, keďže je to tanec, ktorý je v línii s ďalšími, ktoré som si už prešiel trošku, tak tango je super tým, že má veľmi blízky kontakt oproti iným, napríklad latino tancom. A čo sa mi páči? Páči sa mi, ako už povedali ľudia, skupina ľudí, ktorá tu chodí. Je to také kľudnejšie, je to také rodinné a niečo v tom zmysle. Prečo sme sa prihlásili? Lebo tango je... No to je naša spoločná aktivita. No, tango je krásne proste. Je to niečo, čo napríklad v manželstve veľmi oživí vzťah a veľmi pomôže proste prežiť aj takéto krásne chvíle. Kto koho prihlásil? No. Tak to tak nejak... To bol ten film, nie? Ten film nás prihlásil. No, to bol film, aký smiem prosiť. No. A po tomto filme nejak zišlo rozhodnutie, že poďme tancovať. A vlastne už niekoľko rokov... Samozrejme, že aktivita bola na strane manželky, nie na mňa. Ja som sa bránil úspešne a ja som sa neobránil a je to dobré. A potom prirodzene z toho vzniklo, že aký tanec a došli sme k tangu. A tango je úžasné, fakt. Tango má tie také tri základné formy, ktoré vznikli už z toho prapočiatku. Je to tango, tango valc a milonga. A mám rád všetky tri z týchto druhov tanca. Tango má zároveň aj strašne veľa štýlov, ale štýl je nepekné slovo, lebo podľa mňa štýly rozdeľujú ľudí. Hej, že ja som tango milongero, ja som tango salón a potom jednoducho človek si povie, že ja si s tým druhým človekom nezatancujem, len pretože on tancuje iným štýlom. Ja si zatancujem akýkoľvek štýl a tancujem podľa toho, ako sa to hodí, ako to chce tancovať tá partnerka, akým štýlom ju to baví a zároveň aká hudba mi práve hrá. Ja si zatancujem každý jeden štýl. Aromas de la noche entraban por el ventanal. Reinaba el 2x4 en las inquietas miradas. Acariciaba el bailarín su linda espalda. Hacía girar sus pies al compás del alma. Alas de tango llenaban de luna la penumbra. Un brindis de champán, la sala fue quedando a oscuras. El día que se baile tango en las calles del amor. Cara a cara, ojos cerrados, corazón a corazón. Lara. Cada giro en mi cabeza fue una historia. Buenos Aires con su magia se metió en mi memoria.